Čaute ľudia, vítam vás v ďalšom videu, hej. Ináč, sorry, negramotcom. Ak náhodou toto tu na niekto kúka, niekedy v budúcnosti, možno že kľudne aj o 3 roky, tak sorry, ale preskočil som dosť veľkú časť, ako nie moc veľkú časť, ale nepodstatnú časť. Ale kvôli tomu, lebo sa mi pokazilo video a nevedel som to dať dokopy, hej, lebo ešte som noob, čo sa týka ohľadom týchto vecí, hej, ohľadom natáčania a strihania a editovania a teda a teda. Ale už som sa dosť toho naučil, hej, takže ako. No a ináč som zistil, že to tí mesci, či ak sa volajú, ma budú ignorovať, keď nemám žiadny náklad. Čo mi je úplne na hovno, lebo ja vždycky v tejto hre potrebujem náklad, takže. Ale asi je dobrá tá informácia, neviem. Dobre, takže v poslednej časti sme si postavili most, ok, to si pamätám. Ináč sorry, že som nebol moc energetický minulé, ale bol som zaspatý, vieš, takže ako. Sice nie to bolo v tom parte, čo som vymazal. Zabudnite na to. Ježiš, mne treba topánky vmeniť. Počkaj, ale jak ukolebám toho typka? Ale jak? Počkaj, jak to robím? Viete čo, ja asi idem dať do inkubátoru. Nie, už mi to zmizlo, dobre, nasrať. Počkaj, ale ja si chcem dať do tej topánky. Čakaj. Topánky, kde mám tie? Mal by som aj tie topánky. Hej, áno, dobre. Sorry, budem trošku tichšie, lebo môj otec je zaspal nočné, hej. Ale zajtra je sobota, kámo. Zajtra môžem škriekať, vrieskať, pískať, koľko chcem. Dnes na zádech, nasadiť, jo. Ale to sú 100%, ne? Okay, ale no, dobre, takže toto zahodiť typujem. Složiť, áno, prosím, dobre. Yes! Okay. Abo nemohlo by som ich dať rozložiť a nasrať. Ináč, ja chcem hlavne zistiť, ako opraviť tú motorku. Abo nie, že opraviť, ale skôr nabiť, ty vole. Lebo tá motorka je dosť dobrá. Hlavne keď si postavíte diaľnice, hej, to si ešte pamätám, že sa dá v tejto hre. Čo by bolo strašne sexy, ale z nejakého dôvodu mi to nepovedia proste, ak ju nabiť. Ale ja chcem baterku. Viem, že treba proste niečo postaviť tu na vedľa toho, že by sa tu nabilo. A myslím, že toto isté sa bude treba dať urobiť aj u tých aut, čo budeme mať. Lebo áno, v tejto hre budú aj auta. Ale pre mňa motorky sú asi lepšie. Nie sú. Tie autá sú dobre na to, lebo síce sú veľké a menej pohodlivejšie, ale dajú sa do nich dať náklad, keď si dobre pamätám. Čo je dosť super a to som veľmi často používal, takže ako. Dobre, takže počkaj, moja úloha je čo vlastne? Tam je to. A my teraz ideme cez ten most, hej. Nice. Tam. Okay. To je tá časť, ktorú tak nenávidím. No dobre, čím skôr, tým lepšie. Komu, ja sa bojím, ty vole. A viete, ak sa hovorí, kto sa bojí, nemal by ísť do lesa. Sám, hej. Prečo si pohár vždycky dávam na ľavú stranu, keď to potrebujem na pravej? What the fuck? Čo som, tebe sa už nechceš printovať. Počkaj, vysvetlite mi, prečo mám na furt zniženú staminu? Počkaj, to možno, keď mám tento tu napríklad, tak treba ísť si odpočinúť, asi. Mám taký pocit, hej, nie som si istý, ale asi. Ale čo, vyskúšam niečo, počkaj, toto som nechcel, fakt. Vyskúšam si dať energetiak a uvidíme. Ok, napísal. Hej, to treba si ísť asi odpočinúť. Dobre, ale túto zákazku ešte zrobíme. Nie sú náhodou tie neviditeľné kryštály? Áno, zase ďalší neviditeľný kryštál, ktorý je úplne ťažké nájsť, kamo. Aspoň podľa toho Deadmana, čo ak sa volá. Ináč áno, už ich môžeme zbierať, hej, takže ako. Až to je most veľmi important, takže ako. Ty vole, keď dohrám tú hru, by som mohol zahrať Dead Island 2. Ja viem, že to je ďalšia hra, čo nikoho nezaujíma, hej, samozrejme. Ale mňa zaujíma, lebo som nedohral.
Kamo doslova v tej hre mám odohraných koľko? Hodinu? Asi? Alebo tak tak. No, už je tu dážď, no jo. No jo, už prídu tie tmavé kurvy. No jo, no jo. Ale fakt, úprimne ten herec s tým culikom, alebo čo to má na hlave, ako s tým hardressom, ježiš, nie hardresskam, ale účesom, hej. Tak keď na ňu kúkam takto zozadu a si ho predstavím, tam mi fakt prípada jak taký samuraj alebo dačo. Dobre, kde sú? Aha, nie, takto už chápem. Tam, kde je dážď, to automaticky neznamená, že tam sú aj tie VVčka, hej, chápem, asi. Lebo teraz tu je dážď a žiadny VVčka tu nie sú, takže... Što is this? Scanner, ok. Aj, toto je toto nové. Ešte neviem čo je. Keď poviem, že na to tiež budem potrebovať nejakú špeciálnu vec na zbieranie, hej, že... Ne. Sandalová tráva. Aha, dobre, z toho budeme robiť asi tieto panky, mám taký pocit. Asi dobre, asi, verím. Kámo, ja viem, jak sa používa skéner, ty vole, však som to urobil už toľkokrát, že mi to až nechutne, ty vole. O, strácený lekársky nástroj, to môže byť dobre. Sem. Proste to zober. Proste to zober, kámo. Dobre, ale už to asi necháme tak s tým nakladom. Čo is this? Že sú tu hory a že bude tu hata, že VVčka, nice. A vzhľadom k tomu, že tu budú nejaké hory, tak sa chcem pozrieť jednu veľmi important vec, počkajte. Príži si je velice cenný, sobí núzovú náhradu za aha, ok. Takže v sandaloch sa budeme pobehovať po horách a po travách, hej, keď nám dojdú tieto panky, ok, ako asi nie najlepšia alternatíva, ale dajme tomu. V kuse blika. Pretože kotvu máme až dvakrát? Ok, to mi stačí. Tu na až 4-krát, dobre. Kámo, sme v pohode. Počkaj, ale rebríkov máme koľko? Len jeden? Ježiš, ja to vlákno si musím najprv equipnúť. Že by ste vedeli, hej, ak náhodou toto niekoho zaujíma. Toto vlákno, toto lano, čo teraz máme, to sa používa v boji proti tým meskom, hej. Doslova v tejto hre sa dá piť, hej, som to zistil v tom parte, ktoré nie je na internete, lebo som ho nevedel dať dokopy, chápeš. No, uvidíte. Ale proste dôležité je, že v tejto hre je kombat, čo som rád. Len nechápem, čomu tu nie sú strelné zbrane. Stokový? Ile chcem stokovou? Dajme tomu, keď už som tu. Opravoj na kráľadních kontajneru. Chápem, na to je taký sprej. Neviem, či to je v nejakom parte, čo je na internete, alebo nie som si istý. Ináč som zvedavý, že či bude mať gule na to, že by som začal streamovať. Lebo niekedy v minulosti som streamoval, hej? Takže na môj stream nikto nechodil. Bol som tam iba ja, kamo. Forever alone. Nie som forever alone, čak mám kamarátov. Ten náklad je taký ťažký, prečo ma vždycky dáva na pravú stranu? Kamo, ale... Jaj, kvôli tomu vetru, aha, ok. Bolo to je cool, že tu aj vietor má na nás vplyv, ok. Opravovací sprej, lenže žiadny nemám, kamo, vieš, v tom je ten problém. Utvor to rýchlo. Dobre, odovzdať zbytočný tovar.
Tu mám len jeden. Dobre, toto tu nám budem... Toto tu nám budem preskakovať. Sorry, ja mám vždycky zvyk, keď sa zakokcem urobiť alebo niečo. Je dosť nebezpečné, lebo som robil v jednej robote, kde som mal kolegu, ktorý koktal. Viete, aké bolo ťažké sa udržať. Ale udržal som sa, ale bolo to ťažké. Zdieľaná skriňa. Či náhodou v tej skrini zdieľanej není dačo, taký sprej, darovať zbranie, tak som, okej. Ne, nič také. Nič, predsa na to idem ďalej. Dneska je piatok, posledný deň v robote a potom mám 2 dny voľna. Idem na poobedne. Potom od pondelka idem ráne. Ale keď budem mať dovolenku, kamo, 14 dní, tak vtedy natočím toľko videí, aspoň sa budem snažiť, hej, lebo ja na dovolenky zatiaľ neviem, či pôjdem tento rok na dovolenku, takže Jo, ten dažď ma tak será, aj ten vietor, a hlavne ten vietor. To si robíš piču, ja to musím ísť dole. Počkaj, je tu nejaká cesta, dúfam. Dobre. Kámo, sem tebe sa bude tak dobre šprintovať dole, keď fúka taký vietor a ešte to strme. Bože, až ešte všade je mokro, takže sa ti šmíka. Mal som pravdu. A viete, ako to viem? Lebo dokonca aj ja, polo-introvert, som niekedy chodil do lesa. A na túry a toto všetko. Nebudeš sa proste šmíknuť? To som tiež raz urobil. Počkaj, idem dobre? Čakajte. Hej, asi idem dobre, čakaj. Jop, idem dobre. To je 368 metrov. To bude pain. Zdravotnícke potreby... Chcem... Počkaj, a mám vôbec ten sprej? Ani neviem, či mám ten sprej, čakaj. Náklad, áno. Kotva, zdroj energie... Kamo, však ja nemám ani ten sprej, typu. Ale mal by som sa ho vyrobiť, ten premyšľam. A to sa nedá vyrobiť tu, to musím byť na tých staniciach a také veci. Neskydaj sa... teraz už z pravej strany fúka, okej. Mala by sa mi struna. To zobrať... Som vítr znesňadňuje pohyb a také prispieva k rýchlejšiemu úbytku vítal... Kurva. Si neviem predstaviť, aké by to bolo, keby som to hral na vyššej obťažnosti. A sme v prdel sebou. Mal som sa radšej vyspať. Ako nie ja osobne, ale sem, že sa mal vyspať. Dobre, takže buďme profesionálni, čakaj. Prečo uberá staminu, aj keď som skrčený? Počkaj, kamo, to je nefertíle. Počkaj, ale sme v lese? Ty bolo, v lese by mal byť vietor kus slabší, ne? Abo nie? Sorry, kamo, ja nie som fyzik ani nič také, takže ako... Takže idem správne. Okay. Sem, prosím ťa, dneska. Ježiš, a ja budem musieť ísť ešte späť. Dobre. Fuck. Kurva, prosím ma. Ale však som bol ticho. Ale dôležitý tovar stále mám, takže pracam na to. Ale jak dlho maxu ešte? Ty lomi...
Kamo, myslíte si, že rovnaké problémy má takéto Henry Cavill, keď ide nakúpiť si do potravín niečo, že jeho fanúšičky sa ho tak škriabú a proste ho ťahajú ku sebe, chápeš? Zastavím, že niektorí youtuberi to tak majú a celkovo influenceri a také veci. Dobre, si myslím, že teraz môžem aj chodiť. Nie, práve, že sa neukazujú. Dobre. Takže tu po mne? Nemali by. No, aha, už som to prišiel. Ok. Prosím, nechoď sa mnou. Dobre. Kamo, moje pipi, aké má už malé, one? To taký traumatizovaný z môjho gameplayu. Ako nečudujem sa, kamo. Aká mám ísť, kurva? Pipi, nestresuj, chill, sme v pohode, budeme v pohode, neboj. Dáme ťa do toho, dáme ťa nabiť a také veci, aby to chill. Dobre, sme v pohode, dali sme to ísť. Síce škoda toho nakladu, ale aj tak. A keď tak kúkam na tú krabicu, tak asi chápem, prečo má sem na sebe tie otlačky na svojom tele. Aj sme v pohode, chill. Ale tá stamina má celkom sede. Ty si šťastný z môjho výkonu? Nevidel si, kamo, čo sa stalo? Na poslednom schodíku, kamo. Na poslednom schodíku. No tak svrbí všetko v tej maske, fuck. Prvé doručenie, okej. Čo sme tu mali vlastne dať? A hej, zdroj energie, áno. Prosím. Jebovúci, keď pôjdem späť, nech tam nie sú žiadne VVčka. Prosím ťa. Aspoň toto, kam. This unit, we should be able to power the distro center via the chiral network. Other places too, if it works. Here's hoping the UCA can put our... Počkaj, som myslel, že to je chirálky, či tie kráviny proste, čo máme, že to máme dávať iba do tých miest. Do tých miestach. No, viete, o čom hovorím. Co? Jaké krídla pod? Len 2 hviezdičky. Či keby som povedal, že nie. Dá sa to preskočiť nejak kamo? Lebo už sa mne chce tú istú cutscenu pozrieť dookola v kuse. Finally. Network bandwidth is a limited resource, and every structure you build consumes it. However, as you increase your connection level, the bandwidth available to you will increase as well. Som divný, keď som v podstate nerozumel ani slovo. Alebo než nerozumel, ale nepochopil. Nerozumel, nepochopil, že to je to isté. No, to je jedno. Počkaj, to je asi tá vec na nabitie tej motorky. Ja som piča, mal som si to čítať. Thanks again. You know, I heard the rest of your team was wiped out. Makes what you're doing all the more incredible. You're a one-man expedition. I hope Amelie's doing as well as you. Wonder if she made it to Edgenot City yet. It was her that put us in charge of the wind farm. I was with the group bringing up the rear while Amelie led the way. I've never met her in person, but it was an honor to travel with her all the same. When you see her, feel free to tell her I said so, huh? Kamo, ja viem veľmi dobre, o čo ti ide. I ran an experiment with your blood. It seems you were onto something. After dispersing an aerosolized sample of your blood in BT territory, we observed reduced activity. While this is hardly definitive as we have no other repatriates,
to whom we can turn for additional testing. It does suggest that the bodily fluids of repatriates are repellent to BTs. Mama had the idea of developing a weapon to test this theory. The prototype should be ready soon, and when it is, we'd like you to test it. OK. Sam, this is Niečo the mám. perfect opportunity. We've almost got the whole region on the Cairo network. All that's left is Port Knot City. Return to Capital Knot City so you can pick up relief supplies for Port Knot. By the time you arrive, we can give you the completed prototype in person. One other thing. It's not very often porters get out to that wind farm. While you're there, you should pick up any outstanding orders. No sense coming all the way back here empty-handed if there's work to be done. Have a look at that delivery terminal. A môžem prosím dostať niečo, s čím môžem nabiť tú debilnú motorku, aby sa mi spríjemnil prístup do toho mesta, prosím? Ináč, čo sa týka ohľadnej krvi, mám nápad. Sem, prosím ťa, vždycky, keď prídu VVčka a budú v tvojej blízkosti, proste sa poreš, doslova sa poreš, alebo sa pichni s ihlou do prsta, alebo niečo, kamo. Počkaj, aj pomocou odpočívania si môžem nabiť tú energiu, tú staminu, tak. Dobře, hej. Namasírovať ramena dajú. To sa dá sám sebe namasírovať ramena, ani neviem. No, som zvedavý, že či moja stamina sa obnoví, ako úplne mám na mysli. Aj ten dielik, čo je ten pasikaty. Prosím, please, fuck. Môžeme aj spať tu, na? Daj. Zvláštne. Dnes sa vďaka spánku regeneruje život. A aj stamina? Úprimne teraz má viac tá stamina. No sem dúfam, že si rád, že som ti dal 5 minút spánku. Dobre, poď, dávaj head, máme robotu. Si vieš, že sa ukážu, ale... Jo, to, že som nepotreboval ani tej kotky, what the fuck. Mám staminu? Obnovenú? Asi ne, fuck. Nemám, fuck. Kamo, toľko vecí tu je. Počkaj. Chcem to vôbec? Ja neviem. To Easter. No SVVčka tu nie sú. Kamo, na čo tu niekto postavil most? Na čo ty vole? Čo? Stavby, kde uvidíš seznam funkcií, ktoré sú na rôznych úrovniach údobí. Ja ju môžem rozebrať. Zobraná, pretože byla postavená jedným hráčom. Kvôli tomu, jej rozebraním nebude uvoľnená žiadna kapacita chirálnej siete a bude odstranená jedna z toho sveta. Ako buďme z toho nejaké suroviny? Skúsim. Doslova som toto urobil len kvôli tomu, lebo chcem vedieť, že či budeme z toho nejaké suroviny alebo ne. Chápeš? Vlastne, fuck. Škoda. Dobre, idem si po nejaký tovar. Tu taký bude, čo som videl, čo je. Chcem ísť tam hore. Parcať. Žebžík, kamo, zoberiem si rebrík. A ne, jeden mi stačí. Barvy? Kamo, toľko informácií v tejto hre, dajte mi už pokoj. Aj toto je môj stratený náklad, áno, toto si zober na 100%, už som tu. Ty vole. Mám nápad predtým, než to odovzdám, si vyrobím sprej, opravím si tie veci a až potom ich odovzdám. Kamo, ja mám niekedy pocit, že mi IQ stupne na 150 minimálne.
dostuje som vyvietlené. Dobre, zoberiem aj toto a teraz? Teraz čumte, čo urobím. Terminály v pravej dolnej časti napätku do doručovacího terminálu znamená, že vzdielené skrzyň daného zařízení napadá. Aha, chápem, ok. No a teraz čumte. Takto. A chcem si dať rozložiť náklad, len... Áno, no tak usporiadať, áno, tak, dobre. Namaste. Dobre, to by šlo. Nice. A som dúfal, že ani ten vietor tu nebude, keď pôjdem späť. Dúfal, že sa mi smeje. Počká, a je uzlové miesto tam? Jo. Ježiš, ja sa tak teším, keď sa konečne budem môcť teleportovať. Ináč áno, v tejto hre sa bude tak teleportovať, to si ešte pamätám, len to vďaka tej Fragile, či ak sa jej meno vyslovuje. A myslím, že sa dá aj nasrať, keď veľmi často za sebou budete používať jej teleporty. A mám ísť tu na vôbec? Ty vlastne ne. Počkaj, skade som prišiel? Ježiš, ja som pičus, ja mám mapu. Dobre, mám tu, musím sa vrátiť, ok, chápem. Ja som si nerobil na začiatku hry srandy, že toto je Walking Simulator hra. Úprimne na to všetko, jak sem sa často hýbe a s akým nákladom ťažkým sa často hýbe, tak mi bude fascinujúce, že vôbec nechutne, kamo. Vôbec, úplne. Vyzerá to tu lepšie? Abo nie. Ideš, hej, počkaj. Dobre idem? Jop, dobre idem, okej. Kamo, tam to pôjde, hej, tam to pôjde, áno. Dúfam, počkaj. Počkaj, čo? Počkaj, ale tu sa dá ísť stať a ísť, ne? Dúfam. Kamo, kde mám ísť, kurva? Hej, tam, hej, no. Dobre. Pohode, som safe. Jo, tu je to, áno, ten rebrík si pamätám, nice. Dá sa aj stade ísť. Dúfam, že hej. Nie, že sa zás zjebeš. Ináč tá trava by mala byť šmikľavá vzhľadom k tomu, že pršalo, hej, takže ako... Ale to už by som veľa chcel o tých detailoch. Vylez to, prosím. Nice, dobre. To si robíš piču, že ja musím ísť zase dole a dookola, kurva. Ale ja som myslel, že to tu pôjde. Počkaj, nie, možno sa tu ešte dá, možno. Ó, dobre, nová nádej, nice. Nová nádej, ok, to sa mi páči. Dobre, milil som sa zas, čo u mňa není nič také neobvyklé. Chill. Musíš používať viac rovnováhu, ty vole, Thanos by ti o tom vedel básniť, kamo.
Čakajte, nalém si vodu. Dúfam, že to není počuť na mikrofóne, ale nemalo by, lebo keď tak kúkam, tak to nezaznamenávalo nič, tak ako. Konečne. Úplne ten les nebol zas taký hrozný. Si pamätám, že to bolo horšie. A zase viete, v minulosti, keď som hral túto časť ešte, tak to som bol ešte mladý, vieš. Neskúsený a teda. Chápeme sa. Zvláštny stroj, kam tak to berem, to bude niečo špeciálne. To mi přijde vhod, vole. Koľko toho mám? Nice. Viac hviezdiček som mal, nice, ok. Dobre, nie je tu ešte nejaký náklad? Tu je niečo. Nápoje. OK, tak to berem, ty vole, za toto sa mi poďakujú, podľa mňa. Ty vole, s jednou rukou si to tak hodí. Viete, aké ťažké s jednou rukou taký ťažký náklad len tak urobiť? Aj keď ty vole, možno to je ľahké, len ja nechodím do fitka, takže... Už nechodím, ale chodil som, keď som mal 89 kg. Teraz mám príjemných šťavnatých 76. A keď už sme tu, tak zoberieme ten ťažko nájditeľný kryštál. Aspoň nebolo hovorené, že ťažko nájditeľný. Úplná pičovina, ale podľa mňa aspoň, ale... Kámo, keď ho dokážem ja vidieť voľným okom. Čo mi bolo povedané v tejto hre, že to je takmer nemožné. A k tomu nenosím okuliare, ale mal by som, tak tyho, to nájde každý. Dal by som ti like, ale mňa lajky nikto nedáva. Mám na mysli na moje videá, hej, takže ako. Ale ani sa nečudujem, kamo. Akože dobre, na jednom mojom videu mám jeden like, hej, ale už som v minulosti hovoril, že to bolo kvôli tomu, lebo mi to dala moja kamarátka a to len kvôli tomu, lebo v prvých 10 sekundách videa som niečo posral. Aj sem tebe sa bude tak príjemne spať po tom dnešnom výkone. Ďalší neviditeľný kryštál. Jak je možné, že ich je ťažko nesť, kamo? Však doslova z nich idú aj tie čierne veci, že by to signalizovalo na diaľku, že tam dačo je. Nie, dáš nie. Sem, nechcel by si stať kapucnú? Prestávka v súkromnom pokoji, nemám problém, ty vole. Takže prestávka by sa ma byť teraz dosť bodla. Počkaj, toto prískšica, či ak sa to česky povie, tak ona sa mi stakuje tiež v nejakej nádobe, ktorú musím niesť, alebo jak? Lebo toto si nie som istý. Sem kamov, to už dobehneš, ne? Pekné počasie, žiadny dažď, žiadny vietor, ideálka, poď. Ja v kuse dávať doľava, ty však... Mal by sme náhodou pekne rozložený ten tovar? Prečo sa tam Čo tam robí ďalší most? Počkaj, takže túto hru fakt ešte niekto hraje okrem mňa? Ako takto asi hej, ale... Ja neviem. Sem čo robíš tu? Kamo, David, už sme skoro tam. Úprimne stavím sa, že teraz nám ukážu, alebo dajú možnosť ako nabiť tú motorku, takže ako... Divná hudba. Veľmi divná hudba.
Tam ako sorry, ja ti nedostávam ten most, lebo tam netreba ísť, takže ako. A však tam máš most, ty vole, to nestačí tomu hraču. A prečo sú tu tieto vysovacie veci? Počkaj, typujem, že to je proti autám, ne? Že by tu nešli. Že problém je, kamo, že keď sa vysunú tieto veci, ak to je kvôli tomu, tak problém je, že keď sa tieto veci vysunú, tak to auto môže ísť tak dokola. Aspoň podľa mňa. Welcome. Sorry, musel som to povedať. Najprv spray. Už som to išiel dať. Už som toto išiel dať, ale najprv spray. Hey, great work. That wind farm you've brought into the network is essential for our continued expansion. By way of reward, I've added a little something to your PCC. Yes, to je na The tom vrchu. generator option. Generators recharge the batteries of all nearby devices. Yup. That includes machines, bikes, and other battery-powered vehicles. Jaké stroje? Jež mne treba nabíjať mobil. Sekunda. Dobre, už je asi po problémoch. Asi. Pretože to dostám ešte tam. Dám potvrdiť. Ty vole, ale už tak trošku menej mám tu tých výrobných vecí, ne? Som mal napraviť. Dobre, teraz skúsim vyrobiť ten porantaný sprej. Čakaj. Ale jak som sprejkal. Tak som najprv sprej. Počkaj. Prijmuť objednávky, nie. Provést, nie. Privlastniť si ma... Nie. Nie. Možno. Počkaj. Disk šica... Ne. Vyrobiť výbavu. Áno. Áno, dobre, nice. Bože, nie som zase tak tupý, ty vole. Dobre.
Kde mám toto? Aha, nie, vlastne to cez inventár malo ísť, hej, to cez inventár ide, áno. Kde to je, PCK? Áno, no vidíš, dobre. Ale ja ho chcem použiť, kam? Jak sa to používa, kurva? A môžem ho použiť proste. Kamo, jak? Ale ja ho chcem použiť, kamo. Vero. No a proste ho zober a... Áno. A použi to. Mám v peči. Klasika slovenská, mám v peči proste. Prvé doručenie. Je mi to ľúto, ale bohužiaľ. Back, are you? You trying to put the rest of us to shame? O to sa staráte aj sami. By me. See you around. Good work. New order available. No a jak vyťahnem ten sprej? Čo tam bolo ešte? Aha, dobre, nič. Žiadny sprej tu není, kamo. Žiadny. Nič. Ale tu sa dalo, ja viem, že raz som to použil, počkaj. Ja dačo zase prehľadám, a neviem čo. Keď vám poviem, že som piča, budete mi veriť? Alebo takto, budete prekvapení skôr. Á, nevadí. Sorry, dúfam, že vám nevybuchli uši, ale nemali by, lebo už mám ten filter na tlmenie hlasného zvuku, alebo tak dačo. Myslím aspoň. Dobre, počkaj. No. OK. Tak, vymrdaj tam to všetko. Áno, to je ešte kam, ešte. Postrekaj to poriadne všetko, hej. Sorry, musel som to použiť, ten pubertálny vtip. Počkaj, môžem ho teraz aj zložiť, lebo myslím, že aj. Okay. Áno, dobre, už to viem, nice. Problem solved. No a teraz ten ostatný náklad, ne? Už nemôžem? Congrats, Sam. Vlastne. You're cleared to take on open orders. While Okay. they're not as high priority as No, the tak to ones prcam. specifically assigned to you, if you're already heading a certain way and you have room to spare, it couldn't hurt to do a little more, right? Just because they're not mission critical doesn't mean they're not important to someone. So why not do a good deed or two? A proč jo? Neviem, či chcem toto tu na úprimne robiť, lebo zbytočne to zdlhuje hru. Napríklad. Za prvé a za druhé, netreba ísť ešte do roboty, takže zase klasika. No ešte to tu na, že mi treba ísť do roboty často, tak budete odo mňa často počúvať, hej, takže ako. Som zase zajebal, to je no. OK. Počkaj, ale teraz mám nejaké úlohy, ne? Čakaj. Mal by som mať aspoň. No
niečo sa pozriem. Do toho uzlového mesta by som chcel ísť. Čiže ja tam vyložne musím ísť. Čiže, ale vyložne tam musím ísť? Počkaj, ja som tu. Hej. Povedzme, že sa nabijem motorku, pôjdem. Kámo, to s jedným... To na jeden zaťah nedám, podľa mňa. Ale skúsime. Hey Sam, you could probably get that bike running again if you charged it with a generator. Why not give it a try? Ďakujem, že si mi povedal niečo, čo som dostal už od začiatka tejto hry. Áno, vraciam sa kvôli tomu, lebo chcem ísť do postele, hej? Sa vyspať, lebo samovi treba doplniť proste staminu, chápeš? Jež už 45 minút nahrávam, Dobre. Dobre, posledná cutscéna a konec. Nice, takže tak sa to doplňuje, ok. Dobre. Ďalší part, let's go.